Ahoj, já jsem Lucie Redlová, jsem písničkářka z Valašského Meziříčí. Zhudebňuji zejména texty svých dvou kamarádů, vlastní texty moc nepíšu a skládám muziku, hraju na kytaru, na mandolínu a budu hrát písničky, které jsem složila v minulých letech, nějaké nové, které chystám na novou desku. Čaute, ja sa volám Simona Martausová. Dnes večer vám zahrám svoje vlastné pesničky. Robím si aj hudbu, aj text a venujem sa tomu tak 2-3 roky možno. No. Volám sa Dominika Fričová, venujem sa pesničkárskej tvorbe asi tak 10 rokov, ale aktívne hrávam na pódiách asi 5, ale nie veľmi často. A tak moje pesničky sú väčšinou také depresívne, čiže dneska tiež budem asi také hrať, ale potom príde Simona s Luciou, ktoré toto napravia, takže myslím si, že to bude veľmi fajn.